bytu v Nitre. Budeme hľadať pekné trojizbové byty. Ona by nehnuteľnosť chcela ako investíciu. Aký veľký si predstavuješ na investíciu tam byt? Určite aspoň 60 metrov štvorcových. Už by mal byť asi hotový, žiadne prerábanie. Ideálne zariadený. V dobrej lokalite? Hlavne, aby bola teda dobrá dostupnosť do centra. Ten rozpočet je aký? Strop je 180 tisíc. Nové bývanie. V nedeľu o 17:50 na Jojke.